Poď sem, stoj, tu sa musíš. Sem, poď pred kameru, potrebuje tvoj svit. Už ťa stratil. Choď k nemu, keď ťa stratí, choď k nemu a on ťa znovu chytí, super. Choď k nemu, no a utekaj. Paráda, paráda. Na nás nechoď smerom, na nás nech sme v zábere. Dobre, stačí. Poď sem. Stratila si ho, choď k nemu. Překrásné, Dorinko. Môj gól. Ale aspoň pod oknem mi dovolte jenom No poďte sem, nech dojde aj sem aj ten dron. A kto to uklidní? Najlepšie na tom je, že toto môžeš robiť 15 minút a potom 2 hodiny máš čas. Láči, tam si odstrihneme jablko. A idem tu rovno, hej, a pri tom strome sa otočím. No, Andrej, môžeš vytekať za ňou, no, môžeš. Aha, stratili ste sa. Stop! No, áno. Dobre. Teraz sa... Počkaj. Až na prsi a úzkne, pitovci. A teraz zľava doprava. Výlez hore. Rýchle hore. Ježišmaria. Myslíš si, že to je zbytočné, teraz to nenahráva. A už ho pôjde rovno do stromu. Už vás stratil. Poďte naspäť. A bližšie ku mne. Áno. No a čo teraz? No, choďte, či pôjde za vami. Ale ide. Ale mal to robiť z boku. Ale sú tu konáre. No,